Ako hodnotíš dnešný deň? Podľa mňa úplne popiči. Na automatoch som... Jako však ešte to není. Ticho, robím recenziu. Na automatoch som minus 15. Najebaný som plus 20, takže som vlastne v pluse. Nesťažujem sa. Maďarský server. Ukrajinka vedela, že ona niečo urobila, nevedela, že čo. Ona sa ťa snažila zachrániť, ale dojebala tiež. Tretí vlog. Stream z kolotoča. Ty máš rúbsak, hej? Hej, tu sa... Kámo, to bude Kurva! Čo si agresívny, nenadávame, musím vypípavať celé video. Na to môže maďarský server. Páne, neoplatí sa, toto máš 3 minúty kolotoča. Dáme kolotoč, čo si pod kolotoč. Ale myslím to kladivo, že sa neoplatí. Poďme na autičku. Že ono síce je to dobré, ale sú to iba 3 minúty. Chalani. Balón vo ti, dívaj. Koľko to by uletel? Tam je garáž. Ty pičo. Búkodlak. Hej, dúfam, keď to spadne, prežije. Tak my ideme na to, mládeži, sa malý moment roztočíme na maximum. Tak to sa nebavíte, to sa chcete baviť, ruky hore. Nazdar, vole! Som ti volal, sa ti nedá dovolať. Ja to napíšem nemám. Zdravičko, páne, zdravičko. Čo ste zrobili, keď vás vyjebali z kolotoča? Ja, asi mám na dva. Vyjebali život hustý, vyjebali život hustý. Kámo, ja nemôžem na príbinovu vlastne chalani sa rozhodol. Kde? Nechoď za sexy English 9. Počkaj, ja sa pozriem, či tu je teraz aktívna. Ako hodnotíš dnešný deň? It's good. Celkom veľký fail. A dávaj rýchlo. Ja vyzerám, keď sa tu bombu inštaloval. Kámo, to je korok. Nie, To je korok. není. Je. Na svetlo. To je korok. To je korok. Nie. Haló. Páľo! Čo si to vybral? Páľo! Nie. Čo teraz? Daj vínko. Čo? Čo to je? No vínko, naše Ja to, že to vínko. praze, ty kokot. Kto to vyjebal? Pozri sa na toto. Čo? Nechápem. Ja, tam je tá pičovina. Jak sme to vyberali? Kámo, tu vo sa budú mať odpárak isto. Kamera dosahuje 21. No, že potrebujem odpárak, iba požičať na chvíľku. No. To budú mať Áno. isto, to budú mať. Ja sa bojím, ale ja neviem, či to nepokašľam, no? Nepokašleš. Ja ti verím. To budú mať požičať, kde sú kokoti? Zakopaj na okno. Zakopaj na okno. Big up, homie! To zvládne, to zvládne. Čo tie automaty? Ako funguje dnešný deň? Popiči podľa mňa. Bol som na Rúvete na kolotoči, tam som vyhral. 6-10 asi, čo? Tak nejako, taký mýt. Ja neviem už. Má to. Máš to? Čo robila? Nič, v pohode. Na čo, ja kúkam, že kamera dosahuje, či si to. Počujem všetko, kámo. Tak ale nevidíme to. Chce vodu? Treba brzo, vodu. Na víno pizdu. Čak si kokot, mňa suší, mňa bolí hlava. Kamo, a vieš, ak sa na mňa pozerá, keď som vypýtal, že na čo mám ja otvárak. Ja že no, niečo oslavujeme. Čo oslavuje asi? Kamera doslavuje. Hej! Čo tam? Ja
Ej, tak hráme. Kedy ideme domov? Si vravel o 9:00. Asi sa zmenili plán. Do piče. Ja som vravel babke, že o 9, mám zase dojeb jak psa. Vieš koľko je hodín? 9. 9:01. Má dojeb jak psa. Tak co? Jako chutia fašírky? 10. On tam rozbil flašku. Kedy som si rozjedol? Má... Budem sa vás pýtať. Náhodou akého si dá skrantania modra? Ešte raz? Či nemáte šluka? Ako vid? My tiež zahráme. Súdiť nás chcú. Tak nesúdia. Nás. Pomaly. Jak sa to spieva ďalej? Chcem mi z toho pridal grzatý kokot. Dal som ti tiket. Nepogrgáme sa, pohoda. Aby sme hrali Tarkov a ja come up, motherfucker. A on že calm down. A ty si bol rozstrelal rukom. Nazar, jasné? Jedno ečko napivo mi je. Nemám. Nemám drobné, ja mám 20. Ja mám Libri. Nemám drobné, ja už mi dal. By sa ti Ja dal, som bol ale v Anglicku, ja mám drobný Libri. nemám rako. Pence mám. To je veľa, vieš ako. Ani to nemám. Čo koniec ty kokot? Ako, to je nejaký slabší ty kokot. Počúvaj. Ja tam nevyskočím. Ja Ja tam nevyskočím proste. Tak hlavne sa konec jazdy, plne zabavili. Zobačte, záujem, zakúpte si stupekný žebrný. A my sme voľovali opäť často a naši. Ja jsem přišel z Petržalky, hezký kar, který má rád mladý mašky. Já řekl jsem si, že půjdu dál, nebudu stát jen tak opodál. Já jsem ten král, já jsem ten pán, underground, který... To je on! To je on! Knižnici všechny sály, já půjdu na půl, dám si půlku káry. Zarabám svý many. Všem jej mám jínu, pak ji chytnu z dola z hora, řeknu jí, že ji mám rád. Kokomen, já jsem kokomen, já jsem šošomen, já pak ti řeknu, jak tě mám rád, pak tvoji mamku řeknu, že ti ojebám. Já pak postavím stán, budu spát pod slunkem, koukám se na hvězdy svítí, já si říkám, že jsem pěkně v píči. Jo, jsem pěkně nadrbaný, jsem možná trošku světovaný, ale to nevadí, protože všetko, čo mě hladí, v životě mi nic nevadí. Škoda, že ťa vyhodili, to bola fakt čuda, to by si si už odkúpil. YouTuber, čo ti je? Tomu ver, brácho.